Takže vás vítam u dnešného takého skôr Pet Simulator 99 videjka. Dneska si povieme triky a rady, čo najlepšie na farmy. Bude to také kratšie video, takže pokojne sa usaďte. Keď máte dačo, tak rýchlo zjesť. Tak teraz je práve to video, aby ste rýchlo zjedli. Prvá vec, čo by ste mali urobiť, určite si všetko toto vylepšiť, ako získavať tieto tokeny. Tieto tokeny, alebo skôr tieto vôjdete sem, urobíte si rýchlo jednu túto, pôjdete sem rýchlo, toto urobíte, zničíte toto celé, keď to zničíte, hej, budete tam stáť, tak dostanete za to týchto 116 tokenov alebo viac, menej, podľa toho, jak odierate. No a vlastne potom za tie tokeny si môžete vylepšovať vajíčko. To vajíčko vám urobí veľmi dobre, lebo keď máte tohto najsilnejšieho peta, tak v tej tabulke fakt vystrelíte skoro a potom tie body sa vám pričítajú do klanu. To som chcel urobiť oznám, práve keď sme sa dostali ku tomu klanu, nebude toto SMT klan. Vôbec to už aj libujem, keď sa bude dať, nedá sa, musím ešte lídrovi napísať, že dačo musí zmeniť, aby som to mohol líbnuť. Ale nebude sa MTK klan, ale budeme sa zbierať na BDX klan, áno. Keď už toto video točím, tak znamená to, že už je asi som v tom klane, alebo nie som, ešte neviem, bo točím toto video. Oni sú 197, celkom dobré body tu majú, tak ktorí tu majú 0, trebalo by toto tu všetko povyhadzovať, týchto 0, 0, 0 a miesto toho my tam pôjdeme, to by bolo najlepšie. Takže uvidíme, jak to urobíme, no a keď sa tam vrátime, tak bude to dobré, lebo budeme sa pokusovať dať tú stop 100. Ale už keď teraz sa pozriete dole do popisku videa, tak tam presne vidíte odkaz na môj Discord server. Keď sa tam pripojíte, tak nájdete aj odkaz na BDX prihlášku, keď sa dočlenete, takže určite to nezmeškajte, pozriete si toto video a keď už nechcete vidieť triky a tipy ako na farmy dohra 599, tak len si prekliknite môj Discord, potom si dajte overiť sa cez e-mail, potom si to overíte a pôjde všetko má ľahko. Napríklad teraz práve vidíte na úrazovke prebieha tu súťaž o 10 miliónov gemov, bude vyhlásená dneska presne o 17:30, takže nezmeškajte to a príďte. Kto príde, tak budem rád. A kto sa zúčastní toho, tak budem ešte radšej. No, ďalšia vec, ktorá je taká známa, vylepšite si úplne toto na max, to je prvá vec, potom toto, aby ste mali viac ten critical a budete väčší aj silnejší alebo tak, ale potom si vylepšite ešte toto, aby ste boli väčší. Ja už si mám plné upgrady, takže ja už som si to fakt vylepšil, už viac ani neviem. A keď máte to všetko vylepšené, tupnite si tu na vajíčko a zbierajte. No a tam máte šancu potom získať dobrých petov, teraz som strašne veľký, by som bol menší, ale počkať, neviem ako mám byť menší, ale proste máte tam šancu na dvoch asi huge pet, ne, na jedného huge peta, takého eventového a potom aktív troch huge petovia. No, potom zbierate takých tých troch najsilnejších petov, ktorých budete musieť mať, aby ste sa dobre posunuli, čo ja ešte nemám, takže určite neplánujem kedy kúpiť. A prečo ich chcem kúpiť? Preto, lebo keď si tu stupnete, tak vidíte, tento typek už ide druhé kolečko, hej, ale napríklad ja, keď dám si tú staminu, pretože auto, hej, takže ja vyjdem iba po 600, hej, napríklad, alebo tak nejak. To je díky tým petám, lebo tí peti dosť dobre urobia, akože, takže určite si dáte tých petov, vidíte, ja vyjdem iba tak možno po 900 nejak tak som došiel a niektorí prejdú aj 30 bez toho, takže toto sú na to tí dobrí tí petovia. No inak ovšem, tak nebolo to asi také ťažké, jak ste si mysleli, lebo my sme si mysleli, že to bude ťažké, neviem, dať ten svet, bolo to easy, len kúpite nové vajíčko, boom, kúpite, idete vyber ďalší a ďalší, no a idete nový riber.
Takže toto mohlo byť pre vás také lepšie. A vlastne teraz, čo sú tie Clan Wars, tak farmite, lebo toto je teraz fakt dôležité, to no jasné Uno Boss, tu je náš český klan, ktorý sa volá Hrod, je top 15, to budú asi pokúšovať na top 15, aby dali aspoň tú odmenu, nie? Za top 20 určite musia dať odmenu, takže toto budú pokúšovať. No a dúfam, že to všetci dajú a dúfam, že ešte budem v tom novom pláne. No tak dúfam, že toto videjko ste aspoň tak pochopili, že čo máte urobiť. Byť v pláne, mať dobrého peta, farmiť tam 24/7 a budete úplne AOK. Dúfam, že sa vám moje videjko páčilo. S vami bol Smarterupák, v popisku máte Discord server, máte všetko. Užite si prázdniny, konečne nám začali prázdniny, takže užite si prázdniny úplne na max a uvidíme sa pri ďalšom videjku, ktoré bude možno z Eurotraku, ale uvidíme sa potom, takže čaute.